vždy s nami bojujú, oni sú mocní, oni budú stáť ako skaly, ale nikdy netušia, čo majú pred sebou, pretože ja som takisto taká mocná. Doufám, že máte náplast. Zatiaľ nemám, a úplne schválne som to urobila. Takže ideme na to, musí podržíš mi mikrofón asi. Tak. Takže poprosím vás, aby ste sa otočili ku mne chrbtom. Dáte si, ešte sa pozerajte na mňa, dáte si ruky takto, dobre? A ja budem vaše ruky tlačiť smerom dole a zistíme, akú máte stabilitu. Dobre? To bude prvý test. Tak na šířku ramen. Domáci to poriadne, chyťte poriadne, to ako skúste ako taký pevný chlap stáť. Tak ideme na to. Perfektní, ale... Bojuje. Ešte raz. Urobíme ešte jeden, to má Lucy rada, ale aj to ukradnem, pretože je veľmi mocný ten pán, takže dajte si ruky takto dopredu a ja budem tie ruky zase tlačiť hore, dobre? Takže tu ma nabádajú, aby sme urobili ešte test ohybnosti, takže sa zase otočíte smerom chrbtom, teda ku mne, chrbtom, záda. A ja si poprosím vaše ruky a skúsime ich spojiť za chrbtom. Ešte? Si nechal hlavně vykloubit ramena, prostě klasický, typický chlap. Nemá nepovolí. Doporučujeme vždycky, když si to budete třeba lepit, tak abyste si to místečko očistili, ať už alkoholem nebo třeba nějakým jídlem, ať to nemáte mastný, déle vám to vydrží. Ešte si to trošku, áno, pritlačte. Teraz ja naťahujem čas, aby ste chápali všetci. Minútu potrebujem, sekundu. A ideme teraz znova úplne to isté, začneme opačne, presne to. Tak teď tady máme tedy zadní test. No. Mnohem lepší. Ano, je tam vidět určitý rozdíl. Já se ještě rychle zeptám Františka, jak to cítí? Čumím. Že jo? Jste pevnější, cítíte se pevnější? No určitě. Mnohem, že? No, a já jsem tomu nevěřil. Počkejte na to další ještě. Ja mám skoro 80 kg, bohužiaľ musím to povedať, aj keby som ako nechcela, ale aby ste chápali, že ja teda naozaj niečo vážim, takže si to zvládol, takže ideme na ten ďalší test. Ale hlavně stojíš, mějte si, že stojí a nepřepadává dozadu, jo? A teď test pohyblivosti. Tyjo, to se dotkne za To je pecka. Do provazu. Nadskočit, jo. Ano, my taky moc krát děkujeme, že se nám dal